Je to balančná doska, to znamená, vysvetlíme to trošku presnejšie ako Šoko. V podstate slúži to na koordináciu tela, zlepšenie pohybových vlastností, také precvičenie, keď človek ide lyžovať alebo snowboardovať alebo niečo robí, kde treba tú koordináciu tela. Máte tú dosku? Mám. Nadskočí. Wow. Tak, toto hej. Dívaj. Tak, rešpekt. Dobre. To je vlastne trenažér, ale nemusí si kupovať taký ten za 20 tisíc. Ale si musíte s tými grafickými vecami, ale toto ti stačí. Zoberieš toaletu papiera. Výborne. S výskokom. Martin. Treba to nejako pravdepodobne trénovať, lebo úplne prvý skok na tú dosku nevyzerá tak, ako vy ste to spravili. Poďme si sadnúť. Či chceš si to nechať pri sebe zatiaľ? Poď si to skúsiť. Poďme fakt si, Martin, na chvíľočku sadnúť. Chceš to skúsiť, Martin? Nie. Ja to skúsim, môžem? Ja si to chcem kúpiť. No, skús. Ja ti to predám, to moje. Moc to nepoužívam. To je tvoje, nepoužívaš to moc, hej? Toto bude nadlho a bude to asi bolieť. Takže, takto sa sem postavíš a zvyšok už potom neviem. Počkaj. Oh. Oh. Dobre. No, ale to nie je... Utlieskali viac ako vám. Pri tom macher na doske. Existujú aj rôzne typy tých dosiek? Áno, existujú. Profi športovci používajú takéto, alebo majú trošku... My sme sa zamerali na to, že by tá doska troška aj vyzerala, aby to bolo aj interiérový doplnok. Keď človek na nej jazdí, si to vie niekde aj oprieť a potešiť. Som priniesla kávičku, nech sa páči. Napríklad. Používajú to aj športovci? Áno, aj vrcholoví. Ale pravdepodobne nie len lyžiari. Nie len. Taký známy. Napríklad Klaudia Medlová, snowboardistka, alebo Štefan Svitko. Takisto na tom trénujú. A on skôr na motorke, nie? Ako na doske. Áno, ale keď sa zotavoval zo zranení, tak som videl odvysielanú reportáž. Bola tam aj moja balančná doska, tak ma to potešilo. Čo sa na tom trénuje? Alebo ktoré svaly sa zapýtajú? To hovorila si pred minútou, ty nepočúvaš. Ja som rozmýšľal nad tým, že ako to dokázal. Chrbtica, sedacie, stehná. No toto ste nehovorili. A len tak pre Maroša, precvičuje sa na tom aj chrbtica a stehná napríklad? Áno. Toto práve keby už si hovoril, chcel vedieť, to už hovoril, ale predtým to nehovoril. No pozri, jak mi to ide. Ako pán. No. A teraz opusti, Šoko. Dobre. No, ale ja už idem z kopca. No, to už je downhill. Ťažké to je. Také si kúpim. Ale to, čo Martin na tom robil, je brutál. To je výborné. To je výborné, ale to chce asi trošku trénovať. Asi, hej. A ak to budete mať doma, tak potrénujte. A náš tretí host sa volá Martin Pajerchin a výrobca takýchto dosk.